Takže čaute, vodní fajkári. Dneska som si pripravil takú netradičnú vodnú fajku, písal som aj Robovi na livestream. Je to asi taká metrová váza, takže teraz som si pred chvíľou naložil to Kai Vortex, som si naložil Shiazo broskyňa a Meta Miso tabak. Tabaku som tam dal len veľmi málo, tak pre chuť. No, tu som si pripravil žalobal. Dáme ho tam, 2 vrstvy sú. Nahrieva sa kokobriko. 2 kokobrika sa nahrievajú. Tak. No. Ideme to tam šupnúť, takto to asi vyzerá, tá celá váza. Taká parádna je, dobrá. Je to asi vo výške mňa, skoro. Šupneme tam ten. Tak. Dobre, paráda. Sedí. No. Ideme si preklieštiky. Tak. Tu je to Shiazo broskyňa. To je Miso Meta. Tak. No. Tu sa nám už nahrievajú uhlíčky. Pozrieme, či sú rozpálené. Paráda, tento tam môžeme dať. Šup. Tak. Ideme pre ďalší. Dobre. Parádička. No choď tam ty. Paráda. Po bokoch som si ešte na lobale spravil 3 dierky, aby tam išiel aj vzduch. Dobre. Vypňaj plyňák. Parádička. Ideme si to pekne rozťať. No trošku to je nestabilné, ale pohodičke. Takže má to taký netradičný šlupot, bublinkavý. Počúvajte sami. Cítite tam tú Metu Miso, určite. Aj dobré kamienky, Shiazo, broskyňa. Ideme fakt hustý, dobre hustý, dosť to chladí, dobrá meta je to. To je asi odo mňa všetko. Týmto pozdravujem hlavných adminov aj všetkých vodných fajkárov, čo sú registrovaní a prihlásení na vodnej fajke. Zdravím vás a čaute.